Vítajte pri druhej adventnej nedeli. Maestro and Filip Show! Vítajte pri prvom interviu a teraz by som rád privítal našeho hostia. Host, poď k nám. Tu si sadni. Hola! Nemusíš toto hovoriť. No, dobre, môžeš hovoriť normálne. Hola. Tak sa nám teraz môžeš predstaviť. Ja som Juan Ricardo de Rodriguez. No môžeme prejsť teraz k prvej otázke. Takže odkiaľ pochádzaš? Tak ja pochádzam zo Stará mesto hasta la vista. Je to malá dedina. Kde? Blízko Amerika. Tá veľa cowboys, strieľať po kaktus a mŕtva mačka. Mŕtva mačka byť naša stará pes. Odpočívať v pokoji. Tak a teraz od tej smutnej témy prejdeme ku veselej téme. Takže keďže sa blížia Vianoce, čo si písal Ježiškovi? Ja, moja žena Frederike, neveriť na Ježiška. My veriť na Jolopuky, náš zachránca. Takže ako to je s tým Jolopukým? Jolopuky byť veľmi známa osobnosť. On zachránila celá Mexiko od stará cowboy. A čo vaša rodina? Kde žijete? Tá ja bývalo s mojou krásna ženou Frederiko, Erzsébet a Malary. Z naša 7 detí v dvojizbová kanál. Zaujímavé. Takže čím sa živíte? Tá ja živila tak rôzne z času cestovať, z času predávať, z času kradnúť. A čím sa živíte teraz? Ja teraz predávať citrusov z Ameriko do Latinoameriko. Viva la France. Takže aké sú vaše hobby? Tá moja najväčšia hobby byť láska k zvieratom. Ako táto malá Genevieve. Ja stretla raz jednu tmavú noc na ceste slabá, zranená. Zo súcitu ja preparovať. Teraz by moja najmilejšia šperka. Chcete sa napiť? Ja rada piva. Vodu? Jaže pripravila vodko. Ale Ja jasné, že voda, čo vám je? Ja počula, že vodko. Voda. Tak toto ja nepila. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Aký máte názor na svetový mier? Tá úprimne ja svetová mier nepoznať. Ale ak by poznať, tak Zaujímavé. A aký máte názor na sňatok homosexuálov? tá ja veľmi ľúbila tá moderátorko z minulo. Tá by veľmi pekná gej. A ako by ste ju hodnotili od 1 do 10? Ale chôr nevede počítať do 10, on iba do 7. Tak ako by ste ju hodnotili od 1 do 7? Ak by som ju teraz rovno mohla zobrať domov, tak 3 zo 4. Čo si myslíte o hľade v treťom svete? Vždy keby všade antilopa, tá by veľmi dobrá mäso. Ja cestovala veľa razí po Afrika a naučila tam bojovať techniku Coca-Colos. A ja nespočetné raz jedla antilopu mäso. Byť veľmi výživná pre moje telo. Ďakujem za rozhovor, som rád, že si prišiel. A odovzdávam slovo do štúdia. Haló. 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 Kde stromček? Kde mám hodinky? Ďakujem. A teraz sa pozrieme na náš príbeh o Vianociach. Ahoj Santa, prečo si mi už tretie Vianoce nedoniesol žiadne darčeky? Aká si ťažká. Môj miláček, ťa kvôli tomu, že tvoji rodičia sú príliš chudobní. Merry Christmas. No nie je to rozkošné. Takže blížime sa ku koncu. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike. Komentujte, šerujte. December s vami.